Pán profesor Búžek je odborníkom na kvantové technológie, ako som povedal, je absolventom University, absolvoval veľmi veľa zahraničných pobytov, ani sa to nedá porátať pomaly. H-index, o ktorom sa často hovorí, má 61, takže naozaj je to uznávaný vedec v našej oblasti, alebo teda v oblasti, no je to skôr asi experimentálna fyzika, aj keď je to ústav teoretickej fyziky, ak si dobre spomínam. A pán profesor pôsobí u nás technológií a zároveň na fakulte elektrotechniky a informatiky, kde má základný kurz kvantového počítania. V rámci popularizácie kvantových technológií sme sa rozhodli, že elegantne spravíme sériu takých popularizačných prednášok, pretože kvantové počítanie v horizonte pár rokov zasiahne do našich životov zásadným spôsobom, a to aj do umelej inteligencie, do mnohých ďalších vlastní. Pán profesor, nech sa páči, floor is your. Veľmi pekne ďakujem za to, že ste nám dali, alebo že ste mi dali možnosť prezentovať taký úvod do kvantových technológií, do kvantovej informácie a súčasne aj prezentovať niektoré z výsledkov našej výskumnej skupiny v Slovenskej akadémie. Keď som si pripravoval túto prednášku, tak som si spomenul, že prvýkrát som na pôde STU hovoril 6. októbra 2009, pred 11 rokmi. A vtedy ma pán rektor Báleš pozval, aby som spravil prednášku, na pôde vedeckej rady. Na pôde vedeckej rady a v celku to dali mi aj tému. Tá téma sa nazývala, že ako sa úspech. Vtedy, ja vám iba krátko premietnem tú prednášku, pretože sa mi zdá natoľko relevantná v súčasnej situácii to, čo sa deje ako v akademickom prostredí a aj na úrovni, povedzme, teraz máme pred sebou horizont Európu a v podstate veľa vecí sa deje a základné princípy sú stratené. Vtedy ma pán profesor Báleš poprosil, aby som spravil prednášku na tému, ako sa radí úspech, ale ja som si to nazval trňov k trňom. A to, keby som mal takú predtuchu, že ono to nebude také jednoduché, a taký podtitul bolo, že veda stratená a veda znovu nájdená. A hovoril som o tom, ako o veľmi známej komunikácii medzi prezidentom Rooseveltom a Vannevarom Bushom v novembri 1944, teda keď už sa pomaly končila vojna a prezident Roosevelt poprosil Vannevara Busha, či by dokázal využiť tie skúsenosti z vojnového výskumu pre časy mierové. A Vannevar Bush, dúfam, že ma dobre vidíte, Vannevar Bush, ktorý je mimoriadne zaujímavá osobnosť americkej vedy, a nie idem do detailov, čo všetko on vlastne dokázal, tak napísal správu, ktorá sa nazývala Science the Endless Frontier. A tá správa v podstate vytvorila základ toho, ako je financovaná americká veda, a nie len americká. Keď sa pozriete do iných krajín, tak tiež na základe tejto správy je financovaná veda. A tu by som rád zopakoval pár vecí z tej správy, ktoré sa nás neuveriteľne dotýkajú i v dnešných dňoch. Napriek tomu, že som mal prednášku pred 11 rokmi, uvedomte si, že vtedy prváci, ktorí išli do školy, tak dnes sa pripravia na maturitu. Tí, ktorí išli do prvého ročníka vysokej školy, už končia prvý a možno sú už v druhom postdoktorskom pobyte. Strašne dlhá doba. Tie hlavné závery správy Vannevara Busha je, a teraz to budem čet po anglicky pre jednu, aby som neprekladal, the simplest and the most effective way in which the government can strengthen industrial research is to support basic research and to develop scientific talent. The basic research is pacemaker of technological progress. Opakujem, základný výskum. The most important single factor in scientific work is the quality of personal employed. New products and new processes do not appear full grown. They are funded on new principles, which in turn are painstakingly developed by research in the purest realm of science.
Scientific progress results from free play of free intellect. Basic scientific research is scientific capital. Scientific progress is one essential key to our security, to our better health, to more jobs, to higher living standards, and to our cultural progress. We have to have national policy for science. A v podstate jedna z veľmi dôležitých vecí, jedna z veľmi dôležitých vecí, ktorú hovorí, že scientific, vedecká metóda musí viesť k objektívnemu získavaniu vedomostí. No a vtedy som potom hovoril, prečo je tá stratená, a ja stále mám pocit, že v našej spoločnosti, ako pred 11 rokmi, tak dnes, máme rôzne heslá, ktoré sú úplne prázdne. Taký mýtus o vedomostnej spoločnosti, o lisabonskej stratégii, trvalo udržateľný rozvoj, čo sú prázdne heslá, nezmyselné z pohľadu fyziky. V podstate myslím si, že za tých 11 rokov sa ukázalo, že tá spoločnosť, respektíve politici, o rozvoj skutočnej vedy aký by nemali záujem. Absencia schopnosť identifikovať, akceptovať kvalitu. Prílišná servilnosť pred politickou mocou. Absencia spochybňovania kritérií kvality. To sú všetko naše problémy. A my v akademickom prostredí trpíme množstvom takých problémov, pseudoproblémov. A v podstate ja som vtedy hovoril o bizárnej hre na demokraciu. Akademické senáty, SAV, karikatúra demokracie. A v princípe problémom je, že šedivý priemer ako keby diktoval, aké sú pravidlá hry. Takže toto prílišná servilnosť, ako bola vtedy, tak je i dnes. Veľmi zle. Ale stále máme možnosti. Ako my tie možnosti máme a musíme jasne deklarovať misiu vedy. Disinterested pursuit of knowledge. Musíme robiť aktivity na ochranu vedy ako nástroj na získavanie nových vedomostí. Formulovať a brániť kritériá kvalitnej vedeckej práce, kvalitných vedcov, budovať autority. Nikto nám ju nedá. Autorita v akademickom prostredí, ako v akademickom prostredí, tak i navonok. No a jedna z veľkých, by som povedal, víziev pred nami je zbavovať sa prílišnej servilnosti pred politickou mocou a naivného oportunizmu. Dokázať obhajovať čistú vedu. No a v podstate sú tam ešte ďalšie také v podstate myšlenky, ktoré som vtedy hovoril. A vtedy som spravil referenciu na Liesmana, rakúskeho filozofa. V podstate my v akademickom prostredí musíme ochraňovať ohrozený druh, a to sú mysliteľia. To je naozaj veľmi, veľmi vážna vec. Akademické prostredie, podľa môjho názoru, veľmi, veľmi zlyháva v tomto. A myslím, že je naozaj čas na zmenu, ale gentlemanskú čas na zmenu, ktorá má logiku, čas na zmenu, ktorá v podstate nás naozaj privedie k akýmsi lepším, svetlejším zajtrajškom vede. Ja som vtedy hovoril o význame technických univerzít. Keď som bol chlapec, tak som dostal knihu, mal som asi 11 rokov, Janky z Connecticutu na dvore kráľa Artuša od Marka Twaina. Tí, ktorí ste ju čítali, tak pochopíte, že v podstate je to oslava inžinierských vedomostí, je to oslava technických vedomostí v porovnaní s kadejakými pseudovedomostiami a mágiami. Ja stále nerozumiem, prečo STU nemá ambíciu a nie je schopná dosiahovať parametre. A to nie je iba o peniaze, verte mi. MIT, Caltech, Imperial College, ETH. Stále si myslím, že tu nám tento cieľ by sme mali mať pred sebou. A posledný slide v tomto kontexte. Veľmi sa mi páčia eseje Stevena Weinberga, nosilovovej ceny za kvantovú elektrodynamiku. A jedna z jeho esejí, ktorú predniesol Washington College v Chestertowne 19. maja roku 1985. Sa nazývala, som to preložil do slovenčiny, Veda ako slobodné umenie. A toto by som, týmto skončím tento kratučký úvod.
Bez výskumných univerzít by sa Spojené štáty museli živiť pestovaním sojových klubov a sprevádzaním nemeckých a japonských turistov Veľkým kaňonom. Hlavným poslaním výskumných univerzít však nie je vyučovanie vedy. Tým nechcem povedať, že by sa o vyučovanie nestarali, ale ich najdôležitejšie rozhodnutia sa riadia požiadavkami výskumu a nie vyučovania. Ešte som nikdy nezažil, aby sa nejakému fyzikovi ponúklo miesto na fakulte preto, že dobre prednáša a pritom nie je vynikajúci vedecký pracovník. Toľko Steven Weinberg. Nevedel som si odpustiť, pripomenúť si, pretože opakovanie matkou múdrosti, zopakovať to veľmi rýchlo, túto prednášku, ktorá v tom čase bolo zaujímavé, že možno profesor Baleš a istí členovia vedeckej rady sa cítili neisto. Ale ako bola tá prednáška aktuálna pred 11 rokmi, tak mám podozrenie, že aktuálna, keby som ju celú spravil, by bola aktuálna aj dnes. Ale chvátiť propagandy, ideme k pôvodnej téme môjho vystúpenia, mojej prednášky. Názov tejto prednášky sa nazýva druhá kvantová revolúcia. Po chvíli pochopíte, prečo druhá. Znamená, že prvá už prebehla. Budem hovoriť o fyzike a informácii. Ralph Landauer, ktorý pôsobil v IBM dlhé roky a vytvoril tam nesmierne silnú skupinu, jasne deklaroval, že informácia nie je abstraktným matematickým pojmom, ale informácia je fyzikálna. Inými slovami, čokoľvek robíte s informáciou, či už ju prenášate, spracúvavate alebo skladujete, vždy musíte mať na pamäti, že za týmito procesmi je fyzika. A fyzika kladie silné ohraničenie na to, čo sa s informáciou dá robiť. Jedným z takých typických príkladov je Morov zákon, ktorý samozrejme hovorí o tom, že každých 18 až 24 mesiacov sa zdvojnásobuje výkon procesorov, prípadne sa zmenšujú čipy a v podstate množstvo limitov na čipov. Ak by sme jednoduchým spôsobom extrapolovali Morov zákon, tak sa relatívne v nedalekej budúcnosti dostaneme do situácie, že by sa informácia kodovala do stavu atómov alebo z hluku atómov. No a na tej úrovni v podstate pravidlá klasickej fyziky, zákony kvantovej fyziky neplatia, platí však čosi, čo sa nazýva kvantová fyzika. A jedným z typických prejavov kvantových procesov je kvantový šum. Teda na kvantovej úrovni, dokonca aj vákuum, má čosi, čo sa nazýva sebe vákuový šum. Teda existuje šum, ktorý by de facto mohol byť výraznou bariérou pri ďalšej miniaturizácii a v podstate bola by to stena, na ktorú keby sme narazili a na ňu skôr či neskôr narazíme, ktorá neumožňuje zvyšovať výkon procesora. Paralelne s touto vedomosťou ľudia ako Rolf Landauer, Charlie Bennett a ďalší v IBM, ale nielen oni, uvažovali o ďalšom veľkom probléme a to bolo reverzibilné počítanie. V podstate každý počítač pri tom, ako pracuje, generuje množstvo tepla a to sa disipuje. Úlohou Beneta a ďalších bolo vymyslieť spôsob, akým spôsobom zabezpečiť reverzibilné počítanie, teda počítanie, pri ktorom by sa energia nedisipovala, respektíve nestrácala. A tak stali vlastne pred dvomi problémami. Kvantový šum na jednej strane a na druhej strane úloha reverzibilného počítania. Počiatkom 80. rokov Charlie Bennett navštívil Caltech a v diskúziách s Richardom Feynmanom tie diskusie v podstate rozprávali o úloh problémoch. A Richard Feynman tieto diskusie nakoniec zhrnul do svojej slavnej prednášky, ktorá bola publikovaná v roku 1982. A vtedy si zadal otázku. Zadal následnú otázku. Opäť prečítam to po anglicky, aby som zbytočne neprekladal.
Trying to find a computer simulation of physics seems to me to be an excellent program to follow. And I am not happy with all the analysis that go with just the classical theory, because nature isn't classical, damn it. And if you want to make a simulation of nature, you better make it quantum mechanical. And by golly ho, it's a wonderful problem because it doesn't look so easy. Toto bolo prelomový taký ako cimranovský úkrok stranou, kedy Feynman bol prvý, ktorý povedal, keď nemôžeme modelovať kvantovú fyziku, ktorá je popisovaná matematickým aparátom v Hilbertových priestoroch, ktoré dimenzia ktorých exponenciálne narastá s počtom konštitučných elementov, nemôžeme to simulovať klasickou fyzikou. Znamená, že tie simulácie musia byť kvantovo-mechanické. Aby sme teda pochopili ďalej, o čom sa rozprávame, iba krátko vám pripomeniem také základné tri princípy kvantovej mechaniky. Určite vám nebudem hovoriť alebo vysvetľovať nerelativizmu kvantovú mechaniku, ale iba tri princípy, ktoré vám umožnia pochopiť vlastne, prečo dnešný vývoj vo fyzike popisujeme ako druhá kvantová revolúcia. Tie tri piliere kvantovej fyziky sú tieto. Je to princíp kvantovej superpozície, sú to kvantové merania a kvantové korelácie, tzv. Kvantové previazanie alebo quantum entanglement. Teda superpozičný princíp, toto určite všetci viete. Logická jednotka je bit, je to 0, 1 a sú to binárne opozície, buď niečo 0 alebo 1. Kvantovej fyzike v kvantovom svete táto dichotómia buď alebo neexistuje a kvantový systém môže byť súčasne v stave 0 a súčasne v stave 1. To je tá slávna Schrödingerová mačka, ktorá môže byť súčasne živá alebo mŕtva. To znamená, že od bitu prechádzame ku kvebitu. Kvebit je kvantová verzia bitu. Bit reprezentuje jednu logickú jednotku, je jedna. A kvebit, a teda túto logickú jednotku by sme mohli zakresliť následným spôsobom pre ilustráciu. Predstavte si guľu s jednotkovým polomerom, tam nakreslená. Severný pol by korešpondoval jednotke a južný pol nula. A toto sú dve hodnoty logického bytu. Buď jedna alebo nula. Kvebit môže byť súčasne jednotkovej nulou. A keby som použil obrazok tejto gule, tak môžem povedať, že kvebit je reprezentovaný ľubovoľným bodom na guli. Takže byt je jednotka a nula, severný a južný pol. Kvebit, stav kvebitu je reprezentovaný bodom na guli. A vy všetci veľmi dobre viete, že ak chcem reprezentovať bod na sfére, tak ten musím mu zadať súradnice. Môžem zadať zemepisnú dĺžku a šírku. Môžem akýmkoľvek spôsobom, môžem to v Descartových koordinátach definovať, ale čo je dôležité je, že ak by som chcel reprezentovať pozíciu bodu na guli, potrebujem k tomu nekonečne veľa bitov. Je to reálne číslo, dokonca reálne číslo, šírka, dĺžka. To znamená, že by som potreboval nekonečne veľa bitov. A v tomto je základný rozdiel. Ak bit je jeden logický bit je jedna, logický kvebit je reprezentovaný nekonečným stringom, nekonečným reťazcom bitov. To je prvý zásadný rozdiel. Druhý rozdiel medzi klasickou a kvantovou fyzikou je ten, že kvantové merania na rozdiel od klasických meraní sú výrazne odlišné. Predovšetkým, výsledky meraní na kvantových systémoch sa nedajú vopred určiť. Dajú sa predpovedať iba štatisticky, s istou pravdepodobnosťou. Vo všeobecnosti sú špecifické partikulárne prípady, o tých nebudem hovoriť. Ale teda vo všeobecnosti neviete predpovedať konkrétny výsledok merania pri kvantovom meraní. To znamená, že kvantový svet na úrovni klasického popisu je náhodný. A teraz tu nám vchádza ďalší moment, ktorý vlastne budeme používať neskôr, že ak budete merať
kvantový systém, do ktorého je zakodovaný jeden qubit, tak pri meraní môžete získať maximálne jeden bit informácie. To znamená, nie, dokonca ani tento bit nemôžeme určiť, či je to 0 alebo 1. Je to iba náhodný výsledok. Ale čo je dôležité, pri meraní jedného jediného konkrétneho kvantového systému, napríklad fotónu, a chcete zistiť, ako má polarizáciu, či je polarizácia vľavo alebo vpravo, tak vy neviete vopred povedať, aká je polarizácia, pokiaľ tá polarizácia bola v superpozícii. Jednoducho to neviete pri jednom meraní povedať. Na to, aby ste to vedeli povedať, by ste potrebovali zopakovať nekonečne veľa rovnakých experimentov s rovnako pripravenými časticami, aby ste vedeli definovať hodnotu kvebitu, tak teda by ste získali kompletný popis stavu toho kvebitu. A ďalšia veľmi dôležitá vec je, že pri každom získaní informácie z kvantového systému vnášate do systému šum, teda ten systém akýmsi spôsobom narušite. To sú teda zvláštnosti kvantových meraní, ktoré do istej miery obmedzujú to, akým spôsobom získavam informáciu o svete, kvantovom svete, ale súčasne nám umožňujú realizovať veci, ako je povedzme kvantový prenos kryptografických kľúčov alebo niečo iné. Ale k tomu sa vrátim trošku neskôr. No a tretím pilierom kvantovej mechaniky, nerelativistické kvantovej mechaniky, je tzv. Kvantové previazanie kvantovom entanglement. Vo fyzikálnych procesoch sa súčasne môžu generovať dve častice v stavoch, ktoré sú navzájom korelované. A tá korelácia nemá žiaden klasický analog, pretože pred tým, ako jednu z tých dvoch častíc premeriame, ona objektívne nemá konkrétnu hodnotu. Až meraním tej jednej častice, tá častica nám skolabuje do stavu, povedzme, sever. A v tom istom momente, ako tá jedna častica skolabuje, tak tá druhá častica skolabuje do 100% korelovaného stavu, ktorý korešponduje severu. Napríklad, ak je to superpozičný stav, že 0, 1 plus 1, 0, tak ak ste namerali na prvom kvebite 0, tak istotne viete, že na druhom bude jednotka a naopak, ak by ste namerali na prvom jednotku, tak na tom druhom bude určite 0. Toto je kvantové previazanie, ktoré Einstein v roku 1935 nazval ako spooky action at distance a tvrdil, že neverí v to, že by sa fyzika takto správala. Einstein bol vychovaný, by som povedal, fungoval filozoficky v tradíciách lokálneho realizmu, teda v tých najväčších tradíciách klasickej fyziky a neveril, že by bolo možné ovplyvňovať nelokálnym spôsobom navzájom častice. To znamená, že ak by ste spravili meranie na Zemi, nie je možné, aby ste krížom cez galaxiu ovplyvnili stav iného kvantového systému, ktorý bol kvantovo-mechanicky korelovaný s tým vašim. Toto bolo nepredstaviteľné pre Einsteina. Preto nazval spooky action and distance. No a tak, ako už to s geniami býva, genius, aj keď sa mýli, tak sa mýli geniálne a v podstate trafí klinček po hlavičke. A táto vlastnosť kvantovej korelácie, ktorá sa v 35. roku stala absolútne nepredstaviteľná, v neskôr počiatkom 60. rokov John Bell kvantifikoval, prišiel s Bellovou teorémou, kvantifikoval, aké hodnoty sa musia namerať v experimentoch, aby sme vedeli povedať, že niektoré častice sú kvantovo-mechanicky korelované, teda entanglované. A prvé experimenty spravili Alana s Filipom Grážierom, ktorý bol vtedy jeho študent, spravili a ukázali, že naozaj kvantové entanglovanie, kvantové prepletenie sa dá pozorovať v reálnej fyzikálnej situácii. Tu nás je, som napísal niekoľko kvantových efektov, o ktorých ste istotne počuli v stredoškolskej fyzike. To je diskrétne spektrum žiarenia, potom kvantová interferencia, to, že teda môže interferovať nielen svetlo, ale môžu interferovať aj vlny hmoty, kvantové tunelovanie, potom interferencia v Mach-Zenderových interferometroch, keď jeden fotón môže interferovať sám so sebou,
No a potom také veci, ako je v podstate rozdeľovači zväzkov, neviete vopred povedať, rozdeľovač zväzkov obyčajné polopriehľadné zrkadlo a vy neviete vopred povedať, či fotón bude odrazený alebo sa bude pohybovať ďalej. To sú kvantové efekty, ktoré istotne zohrávajú veľkú úlohu v súčasných technológiách. Toto všetko, čo som povedal, aké by patrilo do ríše prvej kvantovej revolúcie. S týmto boli všetci, alebo sú všetci, ktorí študujú fyziku, už v prvom ročníku, toto sú fyzika prvého ročníka na vysokej škole, možno aj na strednej škole. S týmto ako si už vyrastáme. Ale teraz skúsme sa pozrieť na iný aspekt toho. Ja som hovoril, že na to, aby som videl definovať alebo jasne určiť stav kvebitu, potrebujem nekonečne veľký súbor rovnako pripravených častí. Teda kvantová fyzika bola vždy vnímaná ako fyzika štatistických súborov. Erwin Schrödinger v roku 1952 povedal, že, opäť citujem, in the first place it is fair to state that we are not experimenting with single particles any more than we can raise ichthyosauria in the zoo. We are scrutinizing records of events long after they have happened. To znamená, fyzici do 50. rokov, ešte v 50. rokov, boli presvedčení, že nie je možné, aby sme manipulovali, aby sme dokázali kontrolovať dynamiku individuálnych kvantových systémov. Teda on hovorí, to je všetko v štatistických súboroch. Niels Bohr, ktorý, tí dvaja páni, dvaja solidní páni, dvaja nosia Nobelovej ceny na obrázku, to je Wolfgang Pauli a Niels Bohr, tak jeden z nich Niels Bohr hovorí, we are all agreed that your theory is crazy. The question is, the question divides us is whether it is crazy enough to have a chance of being correct. Áno, bola to úplne bláznivá idea, bláznivý nápad, kontrolovať individuálne kvantové systémy, inými slovami, byť schopný lápiť jeden atom do akéhosi potenciálu a jeho stavy kontrolovať, dynamicky v čase kontrolovať stavy toho systému. Takže Erwin Schrödinger v roku 1952 bol absolútne presvedčený, že je to nemožné. O 60 rokov neskôr Serge Aroš, to je pán na obrázku, a David Weiland, na ďalšom obrázku bude, dostali Nobelovú cenu práve za fyziku alebo za výsledky, kedy manipulovali s individuálnymi kvantovými systémami. Serge Aroš v podstate dokázal kontrolovať stav jedného fotónu v optickom rezonátore. Si predstavte, že máte optický rezonátor, ktorý máte elektromagnetické pole. V tom pole je nabudený iba jeden jediný fotón. Lebo a vy viete kontrolovať stav tohoto fotónu. To bola science fiction v roku 1952. David Weiland, to je ten pán vľavo, a Rainer Blatt, pravo, teda dostal Nobelovú cenu iba David Weiland, Rainer Blatt ju nedostal za to, že dokázali lapiť individuálne jóny v jónovej pásci, je niekoľko druhov jónových pásci, ale predstavte, že je to potenciál, je to nejaký elektrický potenciál, či už dynamický alebo statický, ktorom jón, to znamená atom bez jedného elektrónu alebo z jedného elektrónu navyše, teda magnetický náboj, dokážete udržať v tejto pásci a nebavíme sa o milisekundách, nebavíme sa o sekundách. Ten jón v princípe ste schopní udržať v pásci rok. A je to konkrétny jeden jón. Tak toto boli výsledky, ktoré dramatickým spôsobom menili pohľad na to, čo fyzikou je. Tak si to zrekapitulíme. V roku 1982 Feynman hovorí o tom, že to by bolo perfektné, keby sme vedeli zostrojiť kvantový simulátor. A za to obdobie od roku 82 do dnes fyzici dokázali veľmi
presne manipulovať s jednotlivými kvantovými systémami, čo im umožnilo vlastne zostrojovať čosi, čo sa nazýva kvantové procesory, o ktorých budem hovoriť o chvíľočku. Paralelne s týmto sa vyvíja kvantová teória a teória kvantovej informácie. David Deutsch s Benioffom ukazujú teda, že existuje čosi ako univerzálny kvantový Turingov stroj, teda existuje univerzálny kvantový počítač, takýto teoretický model. Množstvo ľudí rozvíja kvantové algoritmy, vytvárajú sa nové kvantové senzory. A toto všetko sa začalo diať, taký ten prelom nastal koncom 90-tých, teda koncom minulého milénia a počiatkom tohoto milénia. A celý ten proces v Európe končí tzv. Kvantovým manifestom, kedy v roku 2016 v Amsterdame skupina fyzikov poskytla vtedajšiemu komisárovi Günterovi Oettingerovi dokument, ktorý sa nazýva Kvantový manifest. A v tom manifeste boli definované 4 oblasti, kde kvantové technológie môžu radikálnym spôsobom zmeniť náš pohľad na technológie vo všeobecnosti a otvárajú nové možnosti nielen pre priemysel, nielen pre akademický výskum, ale samozrejme aj pre priemysel. Tieto možnosti alebo kvantové technológie sú rozdelené v podstate do takých 4 pilierov. Je to kvantová komunikácia a kvantové simulácie, kvantové senzory a potom kvantové procesory, kvantové počítače, kvantové simulátory. Projekt, ktorý, musím povedať, že historicky to vzniklo tak, že niekedy koncom roku 2007-2008 v takom poradnom paneli Európskej komisie, ktorý sa nazýval ISTAC, vznikla idea kvantových flagshipov. Tie kvantové flagshipy nejakým spôsobom, tá idea sa precizovala, formulovala. Pred približne 6 rokmi bola prvá výzva, na ktorej skupina ľudí, ktorí som bol ja, sme neúspeli s predstavou kvantového flagshipu, ale v ďalšej výzve, v druhej výzve sme uspeli a v súčasnosti teda existujú 3 flagshipy, jeden o ľudskom mozgu, druhý flagship je o dvojdimenzionálnych fyzikálnych systémoch, grafene a tretí flagship je o kvantových technológiách. No, tá strategická agenda, ktorá je v súčasnosti v kvantovom flagshipe, som povedal, sú to komunikácia, komputácia, počítanie, simulácie, metrológia a kvantové senzory. Tu vo všetkých týchto smeroch sa dá očakávať, že relatívne v horizonte 10 rokov naozaj nastanú dramatické zmeny, teda aspoň tomuto komunita verí. A Bill Phillips, ďalší Nobelovej ceny, hovorí, že kvantové informačné technológie is a radical departure in information technology more fundamentally different from current technology than the digital computers is different from the abacus. A tomuto teda si moja komunita, naša komunita, ako veria, sa naozaj snažíme rôzne tie 4 piliere dobudovať a v podstate posúvať vpred. Teraz, aké sú to fyzikálne, o čom sa bavíme vo fyzike? Tak kvantové procesory, to sú fyzikálne systémy, ktoré v podstate neexistuje jednoznačný kandidát v súčasnosti. Neexistuje. Sú to v podstate atómy v optických mriežkách, môže to byť PIC, teda Bose-Einsteinov kondenzát, atomové čipy, rezonátorová kvantová elektrodynamika, tlapené jóny. To sú atomárne systémy. Potom v tuholátkových systémoch sú to v podstate supravodivé kvebity, kde sa uvažuje, že toto je asi najlepší kandidát, ale študujú sa elektronové spiny, nukleárne spiny, kvantové bodky,
V tomto kontexte je zaujímavé povedať, že minulý rok, v oktobri, čo si viac ako rok dozadu, v podstate bol prvýkrát deklaroval John Martinis z Google so svojím kvantovým procesorom prvýkrát teda riešil úlohu, ktorá patrí do kategórie ťažkých problémov, teda dokázal to, čo sa nazýva quantum supremacy. Vyriešil problém, ktorý na klasickom počítači by ste riešili 10 000 rokov na tom kvantovom procesu, ten problém sa vyriešil v priebehu 200 minút. Potom sú ďalšie optické systémy, kde sa informácia kodí do polarizačných stavov fotónov, respektíve tzv. KLM schéma, kde do rôznych modov kódujete kvebity. Takže toto sú tri systémy, tuholátinské atómy a jóny a optické systémy, ktoré sú kandidátmi na všetky tie štyri technológie, o ktorých som hovoril. Teraz, kde sa dnes nachádzame, sú zariadenia, ktoré si môžete kúpiť. Jedno z nich je Quantum Number Generator, Random Number Generator, teda generátor náhodných čísiel. Ten je založený na tom, že vy vopred neviete definovať, ak máte 50, teda ten delič zväzkov 50-50, neviete, či vám fotón poletí vpred alebo sa odrazí. To sa jednoducho vopred nedá povedať a tento proces je absolútne náhodný. Pokiaľ delič zväzkov je naozaj 50-50, v tom prípade máte ideálny generátor náhodných čísiel, ktorý dnes firma ID Quantic predáva a môžete si ho kúpiť a môžete robiť všetky testy náhodnosti na tomto generátore náhodných čísiel. A vy veľmi dobre viete, že náhodné čísla, dôsledne náhodné čísla sú mimoriadne kvalitným a dobrým komerčným produktom, sa dobre predávajú. A keď tie čísla viete generovať, kvalitné náhodné čísla viete generovať, tak potom máte jediný problém, tie čísla preniesť z miesta na A na miesto B. A tu pomáha tzv. Kvantová kryptografia alebo distribúcia kryptografických kľúčov pomocou kvantových systémov. Opäť, nejdem do technických detailov, pretože mám vymedzený čas na prezentáciu. Je to založené, sú dva základné protokoly, jeden sa nazýva BB84, teda Bennett Brassard z roku 1984 a druhý protokol je Eckert z roku 1991. Prvý protokol je založený na superpozičných stavoch fotónov, ktoré sa posielajú cez kryptografickú sieť komunikačnou linkou. Druhý je založený na kvantovom previazaní. Oba protokoly sú experimentálne verifikované. Oba protokoly sú v súčasnosti v stave experimentálneho testovania v reálnych podmienkach. Budem hovoriť o tom chvíľočku ďalej. V roku 2016, čas letí, Číňania poslali na nízkoobežnú dráhu. Satelit, na ktorom je zdroj entanglovaných fotónov a tento satelit sa dá používať na kvantové prenošenie kryptografických kľúčov. Takýto prenos bol experimentálne realizovaný v roku 2017 medzi Pekingom a Viedňou. V súčasnosti týchto satelitov je viacej, majú rôzne krajiny od Kanady, teda to, čo je známe, rôzne krajiny, tie satelity majú, sú možno satelity, kvantové satelity, o ktorých nevieme. ESA, Európska vesmírna agentúra, tiež pripravené z takýchto satelitov, ovšem to ešte nejaký čas potrvá. Európa ide iným tempom. V tomto kontexte je zaujímavé povedať pár slov o projekte Quapital. Naozaj veľmi krátko. Táto vízia vznikla v roku 2016. V auguste 2016 Číňania poslali teda ten satelit. My sme sa stretli vo Viedni traja, Anton Zeilinger,
Rupert Ursin a ja, a snažili sme sa načrtnúť, či by bolo možné v Európe vytvoriť kvantovú infraštruktúru medzi hlavnými mestami. Je to veľká výzva. Prečo? Pretože v súčasnosti, pokiaľ chcete posielať, teda využívať kvantovú kryptografiu, teda prenos kryptografických kľúčov cez optické vlákna, tak utlmenie v optických vláknach je príliš veľké na to, aby ste mohli prekonať vzdialenosti väčšie, ako je 200, približne 200 kilometrov. Napriek tomu je to veľká výzva. V súčasnosti jeden z veľkých problémov v rámci kvantových technológií, v rámci kvantového flagshipu, ktorý sa rieši, sú tzv. Kvantové repeatery, aby teda, ktoré dokážu obnovovať kvantový stav fotónu, ktorý prileti do repeateru. Tam je množstvo technických problémov, ale ktoré keď sa vyriešia, tak to bude veľký prílom v celej oblasti. Ale i už dnes, využívajúc poznú tú vzdialenosť 200 km, 250 km, sa dá budovať takáto sieť. A prvou, to znamená, má to byť paneurópska sieť, ktorá v súčasnosti je objektom diskuzií na úrovni Európskej komisie. Existuje taký projekt EuroQCI, kde QCI je Quantum Communication Infrastructure. Je cieľom takéhoto projektu, ktorý zatiaľ existuje na papieri a sa o ňom rozpráva na takej teoretickej úrovni, by bolo prepojenie všetkých, teda vytvorenie kvantovej infraštruktúry v celej Európe. V tomto kontexte je zaujímavé povedať, že minulý rok v septembri bolo stretnutie iniciované Bielým domom vo Washingtone, na ktorom bolo 5 vedcov z Európy, trošku viac zo Spojených štátov, a tam sme hľadali, že ktorý by bol taký projekt, ktorý by korešpondoval Man on the Moon mission z počiatku 60. rokov. A v celku sme dospeli k záveru, že prepojenie Európy so Spojenými štátmi pomocou kvantovej kryptografickej linky cez optický kábel by bolo asi takýmto prelomovým projektom. Všetci tomu rozumiem, v tejto situácii, v ktorej sa nachádzame, ako si uvedomíme, že bezpečnosť v kyberpriestore je absolútne nevyhnutná. A zabezpečiť bezpečnosť, a vytvoriť bezpečné podmienky na prenos informácie je naozaj jedna z veľkých výziev, a kvantová komunikačná infraštruktúra takúto bezpečnosť by poskytla. Tiež si uvedomte, že pokiaľ budeme hovoriť o internete veci, tak opäť vy potrebujete nielen bezpečnú komunikáciu, ale potrebujete bezpečné senzory, kvalitné senzory, veľmi citlivé senzory. Opäť kvantové technológie vám umožňujú takéto niečo dosahovať. No ale vrátim sa ku kvapitálu. My sme vybudovali s pomocou kolegov z Viedne, Ruperta Orsena, ktoré ste byli na jednej z fotografií, sme vybudovali prvú linku. Prvýkrát sú spojené dve hlavné mesta, Viedeň a Bratislava, kvantovou kryptografickou linkou. Tá linka je v súčasnosti funguje. Je testovaná, funguje 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Samozrejme, tam ešte veľmi veľa práce, ktorú treba robiť, a nielen teda na samotné inžinierské problémy, ktoré treba riešiť, ale sú tam aj problémy s nástavou, ako key management, ako spracovať kľúče, ako ich zachovávať, ako ich používať. Takže tam je veľmi, veľmi, veľmi veľa otvorených otázok a problémov, ktoré práve v spolupráci s STO by sme veľmi radi riešili. Ja od 10 dní, ja som spísal taký dokument o nejakej národnej vízii, čo by sa dalo spraviť, a ukazuje sa, že Slovensko svojou malosťou, ako niekedy je malosť problém a niekedy je to veľká výhoda, má v podstate tú výhodu, že existujú akademické inštitúcie, vždy existujú akademické inštitúcie, ktoré sú vzdelané nie viac ako 200 km. Teda celé Slovensko by sa dalo prepojiť kvantovou infraštruktúrou na prenos kryptografických kľúčov. Opäť nie idem do detailov, tam sú trusted nodes, pretože nevieme spraviť dlhšie spojenie ako tých 200 km, ale aspoň takýmto spôsobom na testovacie
účely sa dá vybudovať kvantová infraštruktúra na Slovensku. Ja tu ukazujem jeden obrázok z Bratislavy do Košíc, ale takisto je možné cez Bratislavu, Trnavu, Zvolen, Nitru a Zvolen sa dostať do Banskej Bystrice, respektíve spojiť Bratislavu s Komárnom a ďalej z Košíc sa dá opäť prejsť až na Užhorod, zo Žiliny sa dá prejsť do Katovíc a z Trenčína sa dá prejsť do Olomovca. To znamená, že by sme naozaj mohli fungovať ako taký hub kvantovej infraštruktúry. A čo je dobrá správa, ESA, sme mali takú diskuziu s ESO-u, kde by sa niektoré z observatórií Slovenskej akadémie vied, či už na Štrbskom plese alebo v Tatranskej Lomnici, dali použiť ako pozemné stanice pre komunikáciu s tým európskym kvantovým satelitom, ktorý bude v budúcnosti pustený. Takže to je taký veľmi rýchly obraz, veľký obraz z toho, čo sa v oblasti udialo za ostatné roky, teda kvantový flagship. Súčasne som teraz sa snažil poukázať na to, aký je rozdiel medzi prvou kvantovou revolúciou, ktorá bola o veľkých súboroch rovnako pripravených častíc, a druhou kvantovou revolúciou, ktorá je o individuálnych kvantových systémoch. A využitie práve rôznych možností manipulácie individuálnych kvantových systémov dáva nesmierne nové technologické možnosti. A teraz trošku fyziky, pretože by nebolo správne iba takúto prednášku všeobecno hovoriť, tak veľmi rýchlo, naozaj ako za 10 minút sa budem snažiť prejsť cez pár výsledkov nášho výskumného centra, ktoré nazývame RCQA, Research Center Quantum Information. A spomeniem iba výsledky, kde akýmsi spôsobom, ktoré zarezonovali vo svete. Tu sú vypísané taxatívne, je to kvantové klonovanie, zdieľanie kvantového tajomstva a kvantové hlasovanie, rekonstrukcia stavov a kvantových kanálov z neúplných experimentálnych dát, popis dekoherencie ako informatického procesu, kvantové náhodné kráčania, univerzálne kvantové stroje vo všeobecnosti a programovateľné kvantové procesory, potom entanglovanie v rôznych mnohočasticových systémoch, a tak ďalej, a tak ďalej. Kvantové klonovanie, to bol jeden z prvých výsledkov v tejto oblasti, ktoré sme mali. A je veľmi zaujímavé, že linearita kvantovej mechaniky neumožňuje kopírovať neznámy kvantový stav. Predstavte si teda, že máte qubit, ktorý je superpozíciou 0 a jednotky, neviete presne, akou superpozíciou, a snažíte sa vytvoriť kópiu. To, čo je v klasickej fyzike absolútne bez problémov sa dá spraviť, tak vďaka linearite kvantovej mechaniky toto nie je možné. Má to veľké dôsledky, je to hlboko zakomponované v samotnej štruktúre kvantovej teórie, ale má to aj praktické dôsledky, že napríklad kvantové kryptografické siete nie sú odpočúvateľné, pretože nevieme kopírovať kvantovú informáciu. Pri každom pokuse kopírovať informáciu tak vnášame šum. Ja som o tom hovoril, že teda tam je ten trade-off information gain a disturbance, zisk informácie a porušenie stavu kvantového systému. Bože, my sme svojho času vytvorili nejaký protokol, veľmi jednoduchú logickú sieť, ktorá optimálnym spôsobom dokáže klonovať neznámu kvantovú informáciu. Nielen to, že teraz sme spravili teóriu, ale potom neskôr hovoríme, som participoval na experimente, kde teda takéto klonovanie bolo realizované. A nielen to, realizoval sa paralelne s tým aj experiment, kedy sa generoval stav ortogonálny k pôvodnému stavu. Inými slovami, v klasickej fyzike, aj keď neviete, či máte v rukách mincu, máte v rukách mincu a neviete, či je stranou hore, strana orol alebo pani. Jednoducho neviete to, ale bez toho, aby ste vedeli, aká je tam hodnota, či je to orol alebo pana, viete ľahko tú mincu prehodiť na opačnú stranu. Jednoducho zoberiete a otočíte. Bez toho, aby ste zistili, aký je ten stav. V kvantovej fyzike takýto proces neexistuje. Opäť je to hlboko v štruktúre linearity kvantovej mechaniky, že prehadzovanie flipping of coins, quantum coins, nie je možné, ale existujú nejaké procesy, ktoré optimálnym spôsobom, nepresne, ale optimálne imitujú takéto prehadzovanie kvantových mincí.
Ale tento experiment bol celkom zaujímavý a dokonca ten Nature článok mal aj taký akýsi úvod do news. Ďalším výsledkom, ktorý je zaujímavý a ktorý, na ktorom vlastne ešte stále pracujeme a hlavne teda pracujeme v súvislosti s tým, že chceme budovať takúto kvantovú komunikačnú infraštruktúru, takzvaný quantum secret sharing. Je to zatiaľ jediný protokol, ktorý naozaj je mnohočasticový alebo mnohoužívateľský kvantový protokol. A tento protokol je o zdieľaní tajomstva. Vy viete, že na klasickej úrovni, ako sa zdieľa tajomstvo, to zdieľanie tajomstva spočíva v tom, že niekto, Alica, chce odovzdať informáciu tajným spôsobom skupine ľudí tak, aby žiaden účastník v tej skupine nevedel informáciu zrekonštruovať sám, ale musia všetci spolupracovať na to, aby zistili, čo im Alica posiela. No a my sme navrhli protokol, ktorý teda je analóg tohoto na kvantovej úrovni a dá sa s ním zdieľať ako klasická tajná kvantová informácia. Ďalší veľmi aktuálny protokol, kde sme spravili nejakú prácu, ale stále je to otvorené. Hovorím o tom, pretože je to vlastne akoby pozvánka k spolupráci, je kvantum, je secret voting, kvantové hlasovanie. Vy viete, že hlasovanie je jeden z najdôležitejších komunikačných protokolov, pokiaľ má človek splniť všetky podmienky, ktoré sú definované, tie sú skoro až navzájom vylúčujúce sa. Musí byť splnená podmienka privacy, security, verifiability, eligibility. Inými slovami, tých podmienok je veľmi veľa a napriek tomu, a dokonca aj na klasickej úrovni nie sú protokoly, ktoré by toto dokázali všetko paralelne splniť, ale v podstate jedna z možností, ktoré poskytuje kvantové protokoly, je, že využiť vlastnosti kvantových systémov na to, aby aspoň bezpečnosť takéto komunikácie bola, alebo teda niektoré z tých požiadaviek boli zabezpečené. Máme dva protokoly, jeden je traveling box, teda hlasovacia urna cestuje medzi tými hlasujúcimi voličmi. A druhý protokol je založený na tom, že vy ste autorita, ktorá spravuje celý systém. Ďalší druh problémov, ktorým sa dlho venovali a ktoré si myslím boli veľmi zaujímavé, je vlastne spracovanie informácie, neúplne informácie z experimentov. Vo všeobecnosti, a opäť, všetci, ktorí pracujeme, alebo nejakým spôsobom sme mali možnosť robiť experiment, tak vieme, že žiaden experiment neposkytuje kompletnú informáciu o stave veci. Vždy máte nejaké error bars, nejaké chyby, ktoré musíte spracovať. A teda otázka znie, akým spôsobom najlepšie odhadnúť stav či proces fyzikálneho systému na základe experimentálne získaných dát. To je jeden z problémov, ale druhý z problémov je, že máte pozme nejaký čierny box, tak je teraz na transparency, a vy máte možnosť do neho párkrát ho otestovať, párkrát skúsiť, čo on robí. A vašou úlohou je odhadnúť, čo je to za box, ako bol skonštruovaný, čo robí so systémom. Opäť toto platí ako o klasickom svete, tak i v tom kvantovom svete tých obmedzení, podmienok, ktoré musí proces odhadu vlastnosti kvantového boxu splňať, je vyšší ako v klasickom svete. No a toto sme teda vytvorili a v podstate sme boli schopní ako analyzovať dáta z niekoľkých experimentálnych skupín. Neniem do detailov, tu sú teda tieto dáta, ktoré sme spracovali, dokázali sme určiť, ako vyzerá taký čierny box. A to je veľmi zaujímavé povedať, že my ako teoretici sme našli chybu v experimente, pretože experimentátori predpokladali čosi, čo v skutočnosti naše dáta vylúčili. Takáto situácia nie je možná. Tak to je také pikantné, že keď sa narába opatrenie s dátami, analyzujete ich veľmi precízne. My sme v danom prípade ako používali maximum likelihood metódu, tak sme dokázali takúto vec spraviť. Toto preskočím. Potom sme robili veci, že sme sa snažili z experimentálnych dát rekonštruovať stavy experimentálnych systémov.
konkrétne či už fotónové stavy alebo stavy pozniaštanových kondenzátov. Sme opäť spolupracovali s experimentátormi. A bolo veľmi príjemné, že povedzme Serge Arštovej Nobelovej prednáške spomína prácu, ktoré využili naše metódy. A David Weiland vlastne v jeho prednáške tiež spomína naše práce v tejto oblasti. No, takže rekonštrukcia Wignerových funkcií. Wignerové funkcie, to sú kvázi pravdepodobnostné funkcie v nejakých stálych priestoroch, teda v nejakých fázových priestoroch. A majú isté typické vlastnosti a podľa tých vlastností viete určiť, či stav je klasický alebo kvantový. Nuž, ale na to, aby ste to vedeli spraviť, tak musíte naozaj veľmi dobre spracovať vaše dáta, ktorých väčšinou je veľmi málo. No táto naša metóda, ktorú sme vyvinuli, kvantová tomografia z neúplných dát, tak v istých situáciách dokáže až 5 rádov lepšie odhadovať stavy ako štandardné inverzné transformácie typu radovnej transformácie. No, potom sme sa venovali ešte ďalším taký zaujímavý téma, to je dekoherencia, pretože dekoherencia je jeden z procesov kvantovej teórie informácie, ktorá pôsobí veľmi kontraproduktívne. No a snažíme sa vyvinúť akýsi všeobecnú teóriu dekoherencie na základe čisto kvantovej teórie informácie. Mám tu ešte viacej slajdov, ale keďže bude o chvíľočku presne 16.00, tak tu skončím a otvoril by som prednášku na diskuziu. Takže ďakujem za pozornosť a keď máte otázky, budeme radi zodpovedať. Ďakujem veľmi pekne za prezentáciu. Ja si možno dovolím za mňa akože drobný komentár, som veľmi rád, že ste nám to odprezentovali. Ja by som vám premietol veľmi krátko jeden obrázoček, ktorý hovorí o tom, ktorý... Dobre, sharing your web browser, super, takže mali by ste v tejto chvíli ho vidieť. A toto je v podstate naša akademická sieť, ktorú máme na Slovensku. A v podstate máme veľkú výhodu, že máme naozaj tie významné úsilie, že Žilina, Bratislava, Zvolen, ktoré sú približne 200 km a potom Zvolen, Košice a Žilina, alebo prípadne Ružomberok, len ten už od Bratislava ďalej, Prešov znova 200 slovenskej siete. Veľký update sa robil približne pár rokov dozadu, takže tam myslím, že by sa dala spraviť tá infraštruktúra veľmi pekným spôsobom. Ale akože nechcem do toho vstupovať až tak do toho. Okay. Nech sa páči. Veľmi rýchlo by som reagoval. A práve to, čo chceme poskytnúť Európskej komisii, o čom tu vlastne teraz diskutujeme s štátnymi tajomníkmi troch ministerstiev, je, že vlastne budovať tú kvantovú komunikačnú infraštruktúru presne na základe toho, ako sa budoval SANET na počiatku, teda počiatkom roku 90. rokov, čo je úplne prirodzené, a využiť samozrejme tú infraštruktúru. Tu sú svoje technické problémy. Technické problémy spočívajú v tom, že my musíme mať vlákna, tie sa samozrejme dajú spájať, ale my musíme mať dedikované vlákna medzi jednotlivými uzlami. To znamená, že my teraz máme z Viedne vlákno, ktoré je u mňa, teda v našom laboratórii a v laboratórii na Vidinskej univerzite. To vlákno je jedno jediné pospájané tak, že vlastne nie je tam nikto iný. To znamená, že... To si perfektne rozumiem a dnes akože toto je realizovateľné, lebo vlákien je v princípe dosť, takže tam si rozumieme. Hej. Ja som dal možno priestor na otázky z publika. Kľudne si unmutnite a môžete sa pýtať. Ak môžem, by som si dovolil dať otázku pánovi profesorovi. Keď sa jeden z smerov, ktorým sa budú vyvíjať kvantové počítače, sú kvantové komunikácie. Keď sa ideme k tejto disciplíne, ako to ovplyvní opozdenie? Alebo možno, že opozdenie v podstate bude parameter, ktorý bude bezvýznamný, lebo bude blízky nule? Opozdenie bude vždy, pretože napríklad
Poprvé existujú fyzikálne hranice toho, ako rýchlo sa môže šíriť informácia. Je to rýchlo svetla vo vláku. A v podstate vo optických vláknach toto je samozrejme ešte jedna z vecí, ktorá spôsobuje oneskorenie. Tu je veľmi dôležitý problém, určovať presne tie okná, napríklad, ktorých vám, teda synchronizácia hodín je ohromne dôležitá na to, aby sme videli synchronizovať okná, v ktorom vy registrujete jeden veľmi, veľmi špecifický fotón. Predstavte si, že z Viedne sa posiela fotón a ten fotón musí prísť v jednom presnom okne, časovom okne, tak, aby som vedel, že ten fotón je korelovaný s iným fotónom, ktorý sa nachádza buď vo Viedne, v optickom vlákne cirkuluje, alebo poslal povedzme do Lincu. Takže to oneskorenie, ak sa bavíme o takomto oneskorení, tak samozrejme toto je a toto vždy bude. To znamená, že to, aby som povedal takto, že žiadne porušenie signály, teda to sa nazýva, že signalizácia, že by ste dokázali premážiť informáciu rýchlosťou väčšou, aké rýchlosť na tlamováku, tak ani kvantové previazanie, ani nič iné vám to nevyšlo. Dobrý deň, ja by som mal nejakú otázku na pána profesora. Vy ste spomínali, že tam na nejakom experimente s tým kvantovým procesorom ten kvantový procesor dokázal vyriešiť hard problém, ktorý na klasických počítačoch trvá strašne veľa. Dokázal to urobiť za niekoľko minút alebo za stovky minút. Mňa by zaujímalo, či to bolo z dôsledku výkonnosti toho procesora alebo zmeny výpočtu algoritmu, ktorý ten procesor alebo to kvantové počítanie umožnilo. Nie, nebolo to algoritmom. Ten problém, ako na klasickej úrovni, ten problém, ako si povedal, to je hard problém. A inakšie nie je jediný, ako sú aj iné hard problémy. V teórii komplexnosti máte niekoľko druhov, samozrejme sú problémy, niekoľko druhov problémov, všeobecne hovorím, sú polynomiálne problémy, sú NP problémy, ťažko sa riešia, ľahko sa kontroluje výsledok a potom sú naozaj hard problémy, ktoré sa ťažko riešia a ťažko kontroluje výsledok. Tak toto bol hard problém, a ktorý bol verziou toho, čo Scott Aronson navrhol photon sampling pred nejakým časom, toto bola verzia toho problému. A to je naozaj hard problém, ktorý klasický počítač nevie spraviť, v žiadnom prípade. Takže to nebolo algoritmické, to bolo o tom procesore, že ten procesor má výkon, taký, kde žiaden klasický proces taký výkon nemá a nebude mať. Čo to je na tom zaujímavé. Takže to je o procesoroch. A samozrejme, na tie procesory musíte písať programy. Ja som vám neukazoval, nemáme takú celú sériu zaujímavých prác o programovateľných kvantových procesoroch, kde vy programujete kvantový procesor kvantovými programami. No ale to je vedľajšia vec. Faktom je teda, že toto je kvantový procesor a vďaka tomu železu, vďaka fyzike, ste dokázali vyriešiť problém, ktorý na klasickom procesore v princípe nie ste schopni riešiť. Teda pre mňa je princíp to, že 10 000 rokov je fakt dlhá doba. A dá sa vyjadriť tá výkonnosť v nejakej mierke, dajme tomu teraflow operácií za sekundu alebo taký to nejaký spôsob? Určite sa dá porovnať, ale teraz také čísla vám nie som schopný zvládnuť povedať. Ako určite v tom článku, ktorý vyšiel 26. oktobra minulého roku, tak myslím, tam to porovnanie bolo. Ja z hlavy neviem. Ďakujem pekne, ďakujem. Peter, nepočujeme ťa. Vidím, že hovoríš, ale nepočujeme ťa. Áno? Áno, počujeme. Ja by som sa iba vrátil k tej prvej otázke, ktorá bola, že viete, my sme zvyknutí tak, nechcem sa vyšľaňovať, že inžiniersky, ale v podstate sa vrátim k tej rýchlosti toku informácií. Teraz ideme v nejakých gigabitoch a takýchto veciach. Teraz som sa dozvedel, že už Čína robí na 6G, a vlastne mňa zaujíma to, že keď bude taká infraštruktúra, napríklad tu, čo máme
že ešte Milan Vtáčnik strašne podporoval a dobre urobil. Stane ťacka. Tá kvantová infraštruktúra prinesie takú rýchlosť, že budeme v nejakých terabitových pásmach, alebo čo nám to prinesie? Dobrá otázka, asi som to nevysvetlil. Kvantová infraštruktúra je o prenose kryptografických kľúčov. Inými slovami, ja potrebujem prenašať kryptografické kľúče, pomocou ktorých budem vedieť kódovať klasickú informáciu a klasickými, povedzme, 5G sieťami, prípadne 6G sieťami, ju budem môcť prenášať. Na to, aby som prenášal informáciu, kvantové kľúče, nepotrebujem takéto rýchle siete. Zďaleka nie, nepotrebujem 5G, určite nie, pretože ja generujem náhodné čísla, ktoré budú fungovať ako kľúče, s oveľa menšou rýchlosťou. To znamená, že v súčasnosti maximum, ktoré sa dosiahlo pri prenose kryptografických kľúčov, je 10 megabajtov per sekundu, teda 10 megabitov dokonca. 10 megabitov za sekundu. Ale to je kryptografický kľúč. To je kryptografický kľúč, ktorý sa dá použiť. To znamená, že ja som videl, som o tom nehovoril, riaditeľ čínskeho kvantového programu je Jean-Louis Pan, ktorý je študentom Antona Zeilingera, a on v podstate riadi teda ako ten výskum kozmický, tak i celú kvantovú infraštruktúru v Číne, ako tam už majú prepojenú Peking cez Hefei a do Šangaju. A tam som videl, že oni dokážu kryptovať pomocou, teda generujú kvantový kľúč, pomocou kryptografický kľúč pomocou kvantového generátora náhodných čísiel. Toto náhodné číslo pomocou kvantovej kryptografie prenesú z miesta na miesto a potom kódujú videozáznam. Čiže reálne sa bavíme o tom, ten prenos bude bezpečnejší, lebo bude... On bude absolútne bezpečný, lebo to je fyzika, toto nie je počítačová. Opäť, je postkvantová kryptografia, kde aj na fejke sú ľudia, ktorí sa tomu venujú veľmi kvalitným spôsobom. Ale tu na fyzika jednoducho vám umožní absolútnu bezpečnosť. V tom je to čaro. Čiže to nebude mať vplyv, ale vlastne to má vplyv na rýchlosť, lebo ja to zrýchlím, ale tým, že použijem kodovanie, tak relatívne, alebo absolútne to bude rýchlejšie, ale budem mať rovnaký čas za prenos informácií, lebo to bude zakodované. Klasicky, na úrovni klasické informácie, ako máte tajné komunikačné kanály, komunikačný kanál kvantový, ktorý bude na prenos kľúčov. A potom bude klasicky otvorená komunikácia, ktorou budete posielať zašifrované správy, ktorú si ten príjmateľ dokáže dešifrovať. A v tomto zmysle, ja som nešiel do detailov, nemal som toľko času, v podstate, keď celá oblasť kvantovej informácie dostala veľký impuls v roku 1994, kedy Peter Shor ukázal, že faktorizácia veľkých čísel na prvočísla sa dá realizovať pomocou kvantových algoritmov. To znamená, celá tá bezpečnosť počítačov, ktorú máme teraz, RSA protokoly, ktorú máme, tak v podstate sa stala naraz zraniteľnou, pretože ak by existoval kvantový procesor a na ňom by ste bežali Shorov algoritmus, tak by ste vedeli dekodovať RSA protokol. A v tomto momente ako dostal celá oblasť veľký boost. A čo je zaujímavé, že paralelne s týmto nebezpečenstvom začínala rozvíjať kvantová kryptografia, kde opäť zákony kvantovej fyziky vám umožňujú bezpečne prenášať kryptografické kľúče. Je to taká irónia alebo taký paradox toho rozvoja, ktorý nastal. Dobre, ďakujem vám. Prosím, rád. Dobre, ak nie sú ďalšie otázky, lebo som nikto... Jan Orgenský. Ja by som sa spýtal, možno taká filozofická otázka skôr, a možno, že ani nie je celkom korektná. V nejakom dokumente som postrehol, keď sa Hawking so Susskindom hádali, keď mali ten svoj spor. Tam zaznela taká vec ako zákon zachovania informácie, že by bol narušený, keby sa niečo stalo.
A to ma v podstate tak akože zarazilo, lebo máme zákon zachovania energie vo fyzike. Máme zákon zachovania, teda dozvedel som sa, že máme zákon zachovania informácie, lebo toto mňa principiálne ešte v 70. rokoch na strednej škole neučili, ani na fyzike, na inžinierskej škole. A teda vlastne všetka tá energia musela vzniknúť počas Big Bangu. A to znamená, že aj všetka tá informácia musela vzniknúť asi počas Big Bangu, keď máme zákon zachovania informácie. A toto ma tak trápi trošku, akože či k tomu viete čo povedať, alebo akože, ale možno, že blbo sa pýtam, alebo že som to blbo postavil. To je dobrá otázka. Samozrejme, Hawkins s Lenom Saskindom sa bavili, sa rozprávali v podstate v kontexte, bol to informačný paradox čiernych dier, to je jedna vec. Ale teda, keď sa bavíme o zákone zachovania informácie, prvý hint, ak je informácia fyzikálna, to, čo hovoril Rob Landauer, tak potom naozaj, ak existuje zákon zachovania energie, tak môžem predpokladať čisto intuitívne, že existuje zákon zachovania informácie. Inými slovami, ako hovoril Bulgakov, rukopisy nehovoria. Teda nemôžete nič definitívne deletovať, pretože vaše deletovanie, zrušenie nejakej informácie spočíva v tom, že ju disipujete do väčšieho prostredia. Áno, to je v podstate asi takým spôsobom, že keď sa stratí informácia, ona sa nevyparí, ale len sa rozdistribuje medzi množstvo iných fyzikálnych systémov. A naopak, keď chcem hovoriť o tom, že nejaký fyzikálny systém nesie informáciu, to je veľmi podobné ako povedzme v súvislosti, že existuje elektráreň, ktorá generuje elektrickú energiu, ktorá je pre vás využiteľnou energiou. Áno? Ale to neznamená, že táto využiteľná energia vznikla z ničoho. Ona jednoducho bola transformovaná z jednej formy, povedzme z mechanickej energie padajúcej vody, bola vydestilovaná, ak chcete, do formy použiteľnej energie. A presne takisto je to aj s informáciou. To znamená, a tam bola vlastne veľká diskusia, koľko práce treba na to, aby ste vedeli resetovať jeden kebit. Pretože resetovanie systému vyžaduje prácu. A dá sa presne odhadnúť, koľko práce to je, 1,5 KTLN2. Len tak intuitívne, to znamená, že keď sa hovorí o fyzike o tepelnej smrti, povedzme vesmíru, tak môžeme rozmýšľať aj o informačnej smrti vesmíru. Ja som z hodou okolností minulý piatok som mal taký komentár do Hospodárskych novín, kde som parafrazoval, bol taký John Archibald Wheeler, ako mimoriadne vzdelaný mysliteľ fyzik, ktorý ovplyvnil fyziku 20. storočia. Jeho žiakom bol Richard Feynman a ďalší. No a Wheeler hovorí, že no phenomenon is a phenomenon before it is a observed phenomenon. Žiaden fenomén nie je fenoménom, pokiaľ to nie je pozorovaný fenomén. A ja som zase hovoril, ja som to teda parafrazoval takým spôsobom, žiadna informácia nie je informácia, pokiaľ to nie je prenesená informácia, pokiaľ to nie je informácia, ktorú dokážeme z miesta A na miesto B dostať. Miesta A, miesta B sú samozrejme abstraktné veci. V tomto zmysle by sme sa mohli ako filozofickú otázku si otvoriť, že čo je to informácia? Má informácia zmysel bez pozorovateľa? Má zmysel vôbec o tom hovoriť? Bola nejaká informácia pri Big Bangu? Bola informácia v inflačnej fáze rozširovania vesmíru? Kde vznikala? Ako vznikala? Čo je to za informáciu? A napriek tomu tomto je legitimné rozprávať, ale ako náhle chceme o tomto rozprávať, tak musíme akési pozorovanie, teda musí byť, a to je teraz zase vecou diskuzie, či musí existovať vedomý pozorovateľ, vedomý experimentátor, vedomý príjemca akejsi informácie. Ale to už je naozaj skôr filozofická otázka. Ale pre mňa teda tá informácia má zmysel iba v kontexte toho, že je to informácia, ktorá je odovzdaná z miesta A na miesto B, ako aby som povedal, ako vedomý akt. A čo potom genom?
To je veľmi dobrá otázka. Genom začal mať zmysel vtedy, keď ho človek vedel dešifrovať a zapísať. Dovtedy to bola informácia, ktorá bola v sebe, pod také kantovské, keď už hovorím o filozofii, to je vec v sebe. Ale stáva sa vecou pre nás v momente, keď sme ho dokázali dešifrovať. A samozrejme, a to je veľmi dobré, ako to je tá istá otázka. Existuje mesiac vtedy, keď na ňu pozeráme? To je až skoro filozofická. S tým mesiacom je to však jednoduchšie, ale to, čo je v genóme, nie je informáciou do momentu, keď sme to zapísali ako reťazec 0 a 1. To je môj názor. Inými slovami, tam je čosi, ale informáciou to nazvem v tom momente, až som to odmeral a zapísal vo forme, ktorú ja považujem ako informáciu. Je to asi na inú diskusiu a na iné fórum, takže ako ďakujem veľmi pekne za odpovede. Samozrejme. Tak za filozofické otázky a odpovede. A ja by som možno, keď nie sú otázky, ja by som to dnes ukončil, ale s tým, že dúfam, že budeme pokračovať, pretože máme naplánované viacero tých takýchto seminárov, aby sme sa dozvedeli o tom, ako kvantová technológia môže ovplyvniť naozaj umelú inteligenciu alebo šifrovanie, alebo teda vo všeobecnosti informačnú bezpečnosť. Že ja si myslím, že to naozaj úprimne ďakujem za túto prednášku. Bola veľmi zaujímavá a aj tá diskusia potom bola veľmi cenná. Ďakujem vám za pozornosť a ešte príjemný zvyšok dňa.